My máme zastupiteľstvo k iným veciam a keď vy chcete, tak sa malo dať popredu vedieť, že čo chcete takého. Nie vedieť jednoducho zastupiteľstvo. Pozri, ja môžem... Môžete byť dokoľvek, ale... Čo? Že ťa preruším, ja môžem ako... No dobré, oni ho môžu neprijať. No tak teda. A že my máme iné body, keď dokedy tu budeme. A že dobre, my ho ostatné zrušíme, budeme tu len váš bod. Dobre, nech sa páči. Však to chcete aj na schodu. My sme nič keď budeme chcieť zorganizovať veľké rodné stretnutie, tak sa odkazíme dole. My sme nič neorganizovali. To organizoval, nech sa páči. My sme o ničom nevedeli, že vy tu máte prísť toľkati. Ani sme vás nepozývali. Pán starosta, nám nevadí, že sme tu aj natlačení. Stačí, keby ste boli, keby ho popredu Vlado povedal, že chcete prísť viacerí, nech sa páči, boli by sme čisto kvôli tomu zvolili zastupiteľstvo. A to je aké jednanie s obyvateľmi toto? To sme ešte nezažili. Takéto chovanie. Áno, ale sa musí zvolať verejné zhromaždenie. To je obyčajné zastupiteľstvo, kde sa nepočítalo s takou účasťou. My sme obec, nie ty sám, my sme obec. Milan, ale... My sme obec. Milan, áno, ale my musíme vedieť o tom. Nie, že my o ničom nevieme, a vy už neviete. O tomto si nevedel. Ako? Zlámaný mikrofón je treba. Ale však áno, ale však aby ste očuli dobre. No dobre, vítam vás tu. Čo? Presne tak. Čo? Veď to vidie celé A Slovensko. nenatáčajte, pani. Prečo? Prečo nie? Nech sa páči. Je toto verejné zasedanie. Nemáte tu dovolené natáčať. Kto vám dovolí tu natáčať? Vy ste verejne... Kto vám dovolí tu natáčať? Môže, Peťo, môže. Nemôže. Môžem. Nemôže. Môže, Môže. zavolať môže Vicajtov. Nie, zavolajte môže si. Tak toto... Máte to dokumentované? Dobre. Nie, môže. Nie. Schôdza je vždy verejná, vždy môže byť kto chce, ale nie celá, ale nie pod jediným Milan. Prečo nie? A ktorá polka môže prísť? Že prísť? ideme prejednávať toto, tak by sme boli spravili Čo ty v tom bráni, zoberme stoličky, poďme dole. Nepojeme dole, tu No, nepôjdem, lebo ty nechceš. Nepôjdeme dole. No, lebo ty nechceš. Lebo ste to tajili. Čo sme tajili? Už sa ti nelúbi, keď sme tu všetci. Ty si tajil, ty si vyprávaš koľko ľudí už, že väčšina ľudí s tým súhlasila. Jaká? Však ste nikomu nič nepovedali o tom. Nikomu sa nič nepovedalo, čo sa má robiť. A hlavne, že bolo povedané, že drvá väčšina obyvateľstva súhlasila. Jaká? Už keď si podpísal papiere, ty. Ja som podpísal papiere. A kto podpisoval? Televízory, domový ondery. Zastupiteľstvo prvom aj s tým asi súhlasí. Ale ty si tam bol. A tam bolo povedané, že drvá väčšina súhlasila. A jaká drvá väčšina? Koho si sa pýtal? Ja som poverený Nikoho si sa nepýtal. zastupiteľstvom. Teraz sa ti to už nelúbi. Nie, že sa mi nelúbi. Takže nie. Peťo, Tak vidíme, čo robíš. Čo robím? Vidíme. Čo robím? Peťo, Vy nemôžete prísť. Peťo, kľud. Robiť Môžu oni prísť. Oni môžu. Môžu, ale treba to až popredu vedieť, že ideme o tomto, nie je problém. Ale my nápli, my chceme o inom máme robotu zasedať. Nechceme to pájať spávané žiadne. Však aj my chceme vedieť, čo sa jedná o Počkaj, ale o jednom vystupujete. Ja vám na slovo všetkým. Len tichučko, nemôžeme sa dohadovať. Pán starosta, aj my chceme vedieť, čo sa robí v obci. Ale však áno. Tak potom čo tam spraví? Tichučko, len musím otvoriť schodu. Môžem? No, lebo by sme mali schodu za iný program. Tam musíme prehodiť program a môžeme jednať o inom. Dobre, tak vítam vás na dnešnej schôdzi obecného zastupiteľstva. Z celkového počtu 5 poslancov sú prítomní traja. Pani Horovcová sa ospravedlnila aj na dovolenke, pán Kokan sa ospravedlnil, už má horúčku. Určujem za zapisovateľku, určujem inžinierku Bizoňovú, overovateľ zapisnice pán Belohorec a pani Kromerová. Dobre, súhlasíte? Ďakujem. Schválne programu. Takže navrhujem zrušenie bodov, ktoré boli poslané v pozvánke a budeme sa venovať jednému doplňujúcemu bodu, ktorý podá poslanec Pecháč a budeme sa venovať teda veterným turbínám. No. Tak to musí mať svoj priebeh, aby to bolo jasné. A toto, keď sme boli popredu vedeli, že máte takýto záujem o takom zastupiteľstve, spravíme dole, prichystáme stoličky, všetko. Nikto nám nedal vedieť. Dobre, takže súhlasíte so zrušením tohto programu?
Dobre, Vrane, máš doplňujúci program? Mám doplňujúci, budeme teda rokovať ohľadom tých veterných elektrární. Dobre. Dotknuté obce, že Dobre. sú to aj dotknuté obce, takže nie je problém. Čo, nech sa páči. Takže môžeme. Dobre, takže súhlasíte, aby bol doplnené o program, ktorý navrhol poslanec Pekáč? Dobre. Prosím, vypnite si to zvolenie. Dobre, takže dávam slovo Gosici, nech sa páči. No, pán starosta, jednoducho začalo to tým, že veľa ľudí ma oslovovalo. Dobre, ja som trošku prekvapený z týchto poslancov, že oni nevedia o ničom, nikto ich neoslovoval. Neviem, prečo ja mám vždy toho čierneho Petra. Áno, možno, že si ma vybrali, možno, že oni študovali, kto je za, kto je proti, kto bol, oslovili mňa. Pýtali sa ma ešte, keď sme robili 1. mája, sme tu robili akciu v Kultúráku, tak sa ma osobne pýtali, že počúva ma, Vraňo, schvaľujeme niečo také? Je to? Ja hovorím, bohužiaľ, to už je schválené. A oni jednoducho povedali, že ale prečo sme my o tom nevedeli? Prečo nebola voľaká schôdza? Rozumieš ma? Normálne stretnutie s občanmi, to si tak dajme ruku na srdce, Peťo, kedy sa robilo o takejto veci, voľaká, dajme tomu stretnutie s občanmi, prečo by oni o tom nevedeli? A tam bol jednoducho ten hnev, to teraz sa nemôžeme my jedovať, lebo nikto im nepovedal, to bola aj naša chyba. A oni sa to dozvedeli z médií. Mohli ste tu navrhnúť, že je správne skôr. Áno, oni sa to jednoducho dozvedeli z médií, niektorí zo sociálnych sietí. A naraz tam bolo posielané videá, že starostovia vôbec jak to tam bolo, že starostovia nemali že ľudia nemali žiaden odpor proti tomu, ale oni neboli informovaní. Ale to je dohľadateľná z tej reportáži. Dobre. No, oni nič nevedeli. A teraz jednoducho, bude to tu, nebude to? Hovorím, samozrejme, že to schválili. A prečo ste nás nevolali? Neskôr, že to tu bude. Dobre, pán Kiš tu bol, jasné, pán Kiš tu bol. Áno, však je to pravda, pán Kiš tu bol, schválilo sa to teda zmluva o spolupráci. Rozumieš, Maje? Vtedy, keď som sa aj pána Kiša nejaké veci pýtal, ako bol som z toho smutný, že ja som si teraz pozeral, je to moja chyba, ale pozeral som si, čo bolo zápisnice predtým a tam dosť veľa vecí chýbalo. Je moja veľká chyba, že som si to celé nenahrával. Áno, boli tam len útržky, dobre, však šetríme, dajme tomu ten papier, áno, malo by to byť. Ja som sa aj pýtal tedy, že či tú zmluvu pozerala aj naša právnička, čo zastupuje obec. A vtedy si mi aj ty povedal, že vieš čo, nie, nepozerala. Tak som si myslel, že tá zmluva jednoducho tá zmluva je v poriadku, áno. Ale ja som si takisto dal pozrieť tú zmluvu, nehovoriť, lebo ja jednoducho som není právnik, nemám právnické vzdelanie. Tak dal som si to takisto, nech mi spravia nejakú analýzu, ale to voči aj nám, vieš, aby sme do voľačov neprišli, do voľakého konfliktu. Však nebudem hovoriť, čo sme tu mali. No, tak skrátka, vypracovali, popozerali aj je. A tam budú niektoré tí body, s ktorým aj tí ľudia nesúhlasili. A to oni si tiež dali pozrieť, tí zmluvy. Aké body myslíš? No, môžem ti to prečítať. Napríklad, tam to bolo niečo také, že investor si vyhradzuje právo to predať tretej osobe bez súhlasu obce. Áno, je to také, vieš, že... Odstúpiť od zmluvy. Áno, odstúpiť od zmluvy. Ale jednoducho to je také, že viac menej aj tí právnici sa zhodli na tom, že to je jednostranná len zmluva, nie je to výhodné. Ja preto teraz tu nerobíme voľaký veľký humbug. Znova, aby sme sa nedostali do nejakého konfliktu, mali sme tu taký, že nám niekto vyplacoval zlé verejné obstarávanie a my za to budeme teraz platiť. To je pravda. Ja som chcel, že všetci, prepáč, ešte dokončím, všetci videli to, že budeme mať peniaze. To je všade aj tí starostovia, čo počúvam, aj aj občanov, tých dotknutých obcí, budeme mať peniaze, ale tam v tej zmluve je napísané hneď, že jednoducho táto zmluva sa môže prehodnotiť na... Pardon. Že táto zmluva sa môže prehodnotiť na základe hospodárnosti, poviem to tak laicky. Takto to majú spravené, postavené. Peťo, teraz ti slúbim 90, áno? No ale napríklad po roku je mi to ľúto. Viete čo, už bohužiaľ sa podmienky zmluvy sa zmenili, jednoducho už to nemusí byť 90, môže to byť 30. A znova, ako sa to tým občanom vysvetlí?
Rozumieš ma? Ja to beriem toto, že potrebujeme na tú samosprávu peniaze. Jak hovoril aj túto starosta vo vedľajšej obci. Áno, potrebujeme spraviť na cintoríne Zabradlie, múriky, cesty, áno, ja to chápem, ale máme byť takto nevýhodné. My nemôžeme rozhodovať o tom, keď tam bolo v tej zmluve, že oni to môžu predať tretej osobe bez súhlasu obce. My nemáme byť nič, my máme byť takto prísediaci a príde ti, Janke príde teraz, dajme tomu dopis. No toto sa oboznámte, toto je nový majiteľ, tuto podpíšete ďalšie. V poriadku, dobre. Môžem ja? Môžeš, jasne. Toto, čo hovoríš, že to nikde není, že niekto nemôže predať firmu alebo niečo druhému, to sa nedá blokovať. To je ich obchodné právo. To je, keby ty máš firmu a že nemôžeš ju predať inému, to sa nedá podmieňovať. To zisťovali. To len buď teda... No, zaďalšie, nie sme tam sami, je tam 8 obcí, väčších, ktorí sa na to pozerajú, na tú zmluvu. Niektorí majú aj právnické vzdelanie, teda neviem, nenašli tam nič takého, tak z tohto hľadiska sme to ani my nedávali nejako preverovať, lebo aj to sú peniaze, nikto na nebe zadarmo nič preverovať nejaké zmluvy, či je to v poriadku alebo nie. Za ďalšie, je to zmluva o spolupráci, že im poskytneme cesty, že tady to budú môcť chodiť aj keď aj s tými turbinami, tady sú aj Nostán z Kamanove, keby dostávali, že vraj spravia cestu od Obdokoviec, to je ďalšia záležitosť. Za ďalšie, pohnutka bola tá, samozrejme, že nie sme privrženci, že musíme, že sa nám to páči, že strašne to tam chceme všetci, ja alebo poslanci, ale v prvom rade musíme rozmýšľať aj nad tým, zabezpečiť tú samosprávu do budúcna. Viete, že malé obce majú problém prežiť a keď nechceme zvyšovať danie, poplatky, všetko, lebo iné peniaze my nemôžeme inde zobrať, len teda od vás vybrať. No, a keďže chceme čo najmenej, aby sa vyberalo od ľudí, aby sa tie ceny zachovali, musíme... No tak budú vrtule, ale no však tak, no. Nie ich vyšia, my ich budeme tu. No. Ale Všade sa vyšia, my ich budeme konať. Môžem, Jožko, možno, že ani vôbec nebudú, lebo však už aj štát... Ja budem veľmi proti. nebudú, určite, že nebudú. Už aj štát, nie je o naše hľadisko, už aj štát, že odstupuje od toho, že nebude to podporovať a oni to... Ale čo budeme podporovať, pán starosta? Že vám do toho skáče? Chorobnosť, Treba to do Bratislavy, nebude si to postavia plodiny žiadne, ciest. vtáctvo, zverstvo, rizika všelijaké, požiare. Tu si to postavíte, zhorí vám za jednu celá dedina. Ide o naše deti. Takto, viete, kde to bude vôbec? Neviem, kde to bude. Ale takto, to je 2,5 km za dedinou. A čo to je 2,5 kilometra? V silnom metre. Čo to je v silnom metre 2,5 kilometra? Táto vlajka vás zhodí ako prvá na obec. To je 2,5 km za dedinou. 2,5 kilometra pri silnom metre je nič. Deklarovali hlučnosť alebo niečo takého do 600 metrov. Áno, samozrejme. Super. Otrasy do Veď zeme. jedni tvrdia to, druhý to. My nemôžeme, keď niekto vyjde s nejakou štúdiou, že to nie je pravda, čo oni deklarovali. Ale kto platí A tú tá štúdiu? štúdia bola daná nejakým ministerstvom? Nie, tú štúdiu platia tí, Lebo ktorí to minule chcú ste mi stavať. povedali, že... Áno, ja som povedal, že keď dá niekto, že to nie je pravda, niekto spraví relevantný na Slovensku nejaké, ja neviem, Slovenská akadémia vied, hoci kto štúdiu, že to nie je pravda. Tak. Dobre, ale mne ste povedali osobne minule, keď som tu bola, že vy beriete názory len z týchto štúdií od ministerstva. Takže sa pýtam... Renomovaných nejakých agentúr, ale nie. Nie, posledne ste mi povedali, že to musí byť dobre, no, tak nevieme sa za slovíčko. Budeme sa chytať za slovíčka, lebo ste to doslova povedali. Skrátka, Dohovorím, hej? no. A hovorili ste, že pán Kiš vám dal štúdiu ohľadom tohto zhluku. Mal to z ministerstva? Nie, to bola Tak prečo jeho štúdia vám je dobrá a iné štúdie, ktoré sú celosvetovo uznávané, nie sú dosť dobré? No, vyjadrite sa. Lebo on predložil prvý a vy oponujete, že to nie je Ale pravda. vy ste mi povedali osobne, že vás nezaujíma iná štúdia. Nie, ja som nepovedal, že ma nezaujíma. Vy ste povedali, že niekde na internete anglické štúdie, ja som povedal, že doneste niečo, Ako na Slovensku môže byť spravená alebo v Európskej štúdia? únii aspoň teda. No. Ale sú, ale to ste minule neakceptovali. Ja som takú nenašiel nikde. Pán starosta, my sme si dali urobiť štúdiu do Švédska od švédskeho profesora, zaplatili sme ju. Je to profesor Ken Matson, na stránke zapravdu.sk je celá zverejnená s nami, overeným prekladom. Toto je na veterný park Horná Kráľová Hajs. To sú vrtule, ktoré tam majú. A
toto je rozptylové pásmo, ktoré keď fúka vietor takto, tak samozrejme bude to len akože v tomto pásme. Keď fúka takto, bude to akože takto. A toto je čo, zvuk? Infrazvuk. Profesor Ken Matson, svetovo uznávaná kapacita v oblasti posudzovania infrazvuku veterných turbín z Univerzity Uppsala. Na stránke zapravdu.sk je celá tá štúdia aj s týmito mapkami. Toto je 10 km a to sú 3 varianty. 7, 7 a 8 turbín, čiže vlastne akože Alta posudzovala vždy jednu. To má dopad. Slovenský profesor Žiaran, ktorý sa zaoberá infrazvukom a vypracoval štúdiu, kde hovorí o 15 km dopade. Že mám tu video českého starostu z obce Podštát, ktorý rozpráva, majú jednu 150 metrovú vrtulu a rozprávajú, že to robí v dedine. Ľuďom. Že tí ľudia šílejú doslova, že keď starosta nejaký to schváli a sa pripraví na opravdu veľké problémy s ľuďmi. A rozpráva to celé ďalej. Tá zmluva, čo tu rozprával pán poslanec, ja som si ju čítal, fakt je tam, že investor v prípade neekonomickosti toho projektu môže odstúpiť od tej zmluvy. Čiže nie, že ju prevedie, to je ďalší bod, že ju prevedie, ale ak to pre neho bude nevýhodné, tá prevádzka vlastne, a teda ten vietor... Nie, tam je to asi myslené tak, že odstúpi od zmluvy, že keď sa im to nebude oplatiť vôbec stavať. Ja som to skopil. Keď to bude nerentálne prevádzkovať, bude to nerentálne. Ja tu mám tú zmluvu. Vyberte z toho. A my tu máme 700 metrov od vrtulu, a čo máme hovoriť? To je 7 bod 5. 7 a potom 5. Prečítajte to všetkým, aby to počuli. Keď to postavia a budú to prevádzkovať a nebude to pre nich ekonomicky výhodné, tak odstúpia od zmluvy a vôbec nebude mať nič, ani cent. Ďalšia vec je pri tej likvidácii, oni sa zaväzujú, že budú tvoriť fond počas prevádzky, ale keď vlastne skrachujú na druhý rok, fond nebude vytvorený na likvidáciu, vrtule tu zostanú a ako kto to zlikviduje, za aké peniaze? To sú reálne prípady. Tam je písané, že ten fond až posledných 5 rokov sa bude robiť. Že už keď to bude vystavené, že môžu odstúpiť. Je to však prevádzkové opravy tejto zmluvy, ale pred výstavbou. Prevádzkovanie, to je, že tam vrtule osobne prevádzkovať, že tam vytvárajú elektrinu, za ktorú oni dostávajú peniaze, že toto je zmluva, že vám budú poskytovať peniaze a môžu od nej odstúpiť, ak to bude ekonomicky nevýhodné. To prevádzkovanie je normálne. Dáme to preveriť. Každý rozumný nápad, kto teda má rozumnú pripomienku, tak že tých negatív, ktoré to má od hmyzu... Potrebujeme relevantné štúdie od niekoho. Toto je profesor Macon z Univerzity Uppsala, tá univerzita má 500 rokov. My sme si objednávali túto štúdiu, ona je na Hornú Kráľovú Hajske, ale to sú tie isté vrtule. Tu sú o pár metrov nižšie. Tam majú 250 metrov, vy máte tuším nejaké 130. Nie. To sa merá s opadkou. Nie, to vôbec pravda. Ja som to zistil. Tam boli... My sme ako poslanci dostali... Počkaj, nie. Oni sami nevedia, že aké... Nie, oni vedia. Vy nevedia, lebo letecký úrad, že im vyššie neschváli pravdepodobne. No, ja som sa dozvedel jednu vec. Na obecnom zastupiteľstve to bolo pre Selánoch, tak tam sa skrátka povedalo, že ja si to pozriem tuto presne. Pán Kiš hovoril... Počkaj, kde to mám... Pán Kiš hovoril, že oni budú mať celkový, oni skrátka budú mať celkovo to bude 6 MW, budú 3 krát vrtule 6 MW, áno. A my čo sme dostali tie prílohy, áno, boli v angličtine. Tam neviem, či viete, tam to bolo tak po anglicky napísané. A skrátka, najmenšia tá vrtula, keď tu, neviem, či ste mali aj z tej iniciatívy, ten vytlačený, a najmenšia je 200, a pýtal som sa... Čo 200? Najmenšia je 200, vrtula, aj s vrtulou, komplet. Ja z vrtula, ale tam sa mi skráda spred, to je tá gondola sa ráta. Nie, 200 komplet je takto podľažené. Áno, ale oni rátajú výšku od gondoly, ako od toho senu. vrtula ide do vrchu. Áno, ale oni v tých technických oných rátajú od tú odnu.
môžem. Skrátka, Veselaničania budú mať 200 alebo 250. Áno, podľa toho. To je ona, toto je tá... Počkaj, áno, toto je presne ona. Vidíš, lebo tam má 6,2. Jednoducho, tí vrtule tam také budú. A keď si pozrieš, oni majú... Mali ste to vy. Skrátka bude z vrtulov, najbližšie od vrtule bude 200 alebo 250. A na Pankiš, tuto keď sme boli... Nie, tu je to tak do 200 metrov, ten vrtule. Ale oni keď sa určuje výška, ako toho slúžia. Prepáčte. Dostanete slovo, že všetci môžete si povedať. On nám hovorí, že budú menšie tie vrtule. Ja si pamätám, že 160-ky. A takto chcem ešte, no áno. Hovoril, že tu je to neschválil letecký úrad, lebo je to na kopci, kvôli lietadlám a takým veciam. Nevieme, ako to bude, ale chcem dať pán Kiš, on uvádza stále ten park Václavice, áno. Ono to majú akože v takom portfóliu a ja som si pozrel celé video, zaujímavé. A keď môžem povedať, tak ten park Václavice bol zrealizovaný, tam to bolo, začali ho realizovali, podpisovali zmluvy, všetko z roku 2006 a kolaudácia toho bolo 2017, áno? Jednoducho to bolo spustenie do prevádzky. Ten park Václavice má 13 turbín, má 13 turbín, ale tí turbíny majú, tí motory majú 2 a 2,1 MW. To sú malé turbíny. A ja keď som si pozrel, áno, majú to od obce nejakých 1000, 1200. Tá turbína, jak je postavená, ten porotor má 80 metrov a 50 má lopatka. Ale že výška sa určuje porotor. 130. Oni títo majú, rozumieš ma, lebo dokopy to majú 26 MW. Áno, púšťajú to tam do tej siete, rozumieš ma, a samozrejme boli dohodnuté aj s tými obcami. Len to sú úplne iné, to sú malé, jednoducho to nie je, čo bude tu. A pán Kiš povedal, keď som sa pýtal, pán Kiš, máte to, vtedy keď sme podpisovali, teda hlasovali za tú zmluvu, tak sa pýtam, pán Kiš, prosím vás, a máte aj štúdiu spravenú? A pán Kiš mi povedal, viete čo, zatedy neviem, budú také, také, nevedel presne povedať. Pre mňa to je dosť podstatné, že oni chcú najskôr, aby sa podpísalo niečo, zahlasovali sa na tých obecných úradoch, áno, aby boli presvedčení tí, dajme tomu starostovia, že bude tu teraz voláte lukratívny oni, ale oni nemajú štúdiu. A preto ja nechápem, keď voláte... Oni štúdiu idú robiť. Ale tá štúdia aj stojí, poviem príklad, 10 000 alebo 100 000, to je štúdiu. Milan, ale to je koľko peňazí pre nich. Milan, ale oni nemôžu napríklad štúdiu spraviť a potom my povieme, že nie. No a čo? Oni podpíšeme a potom si napíšeme. Nie, ale keď bude zlá štúdia, tak ani sa nevydá stavebné povolenie. Toto nie je, že povolené. Keď bude zlá štúdia, zlé vplyv na, to je EIA, vplyvy na životné prostredie. Keď to bude zlé, nevyhovujúce, tak sa nevydá na to stavebné povolenie. No a kto potom zaplatí tie peniaze za tú štúdiu, keď to bude nevýhodné? Kto zaplatí tie peniaze? Ale môže si povedať, že nie my, investor musí Ale to nemáme na papieri, kto zaplatí. Pravíte o peniazoch investora, ale čo peniaze obyvateľov. A to sú fakty, teraz čo mám Ja nehovorím o peniazu investora, ja hovorím čo, argument o investora, aké môže hovoriť. Ja to idem v pointe, poviem vám fakty, čo sú. Čiže v Rakúsku a tak ďalej, kde sú tieto turbíny. Do 3 km od 4 do 12% klesajú hodnoty nehnuteľnosti. A to je fakt, to sa dá dohľadať. A to sú nehnuteľnosti, ktoré sa potom predajú. Pretože sú tam aj také nehnuteľnosti, ktoré sú nepredajné. A teraz, keď si to vezmete, ja rozumiem, že obce potrebujú peniaze. Ja som z Obdokovec, tam to chcú tiež. Ale vezmite si, že čo keď to bude pár ľuďom vadiť, že budú senzitívni a nebudú môcť bývať vo svojich nehnuteľnostiach a budú mať problémy, akože ste malá obec, potom čo, ako sa budete tým ľuďom pozerať do očí, keď oni si tam dali celoživotné úspory, nabrali si úvery, aby si domy postavali, prípadne zrenovovali staršie a teraz ako vezmite si, a to sú peniaze poplatníkov. Len hovoríme, že teraz poviem ja vám všetkomu rozumiem, čo hovoríte. Len jednoducho nevieme, kde je pravda.
Chápete? Jedni tvrdia to, druhý ono. A nie je z toho jednoducho za tedy východisko. A keď chceme toto, aby sa to zrušilo, tá zmluva teda aspoň, musí sa urobiť referendum. To nemôžete, lebo prečo sa nerobila schôdza? Áno. Jedine, že za to som, ja som nie proti, len že prečo sa nerobilo popredu. No ja vám poviem, prečo sa nerobilo popredu. Lebo všade, kde sa robilo, Dvoránok sa robilo, prišlo, tí, čo sú len proti, len tí prišli, tak na základe toho sa nedá. Dvoránok sa nerobilo nič. Dvoránok sa robilo. Neexistuje. Áno, Však som sa rozprával s Dvoránčanmi, nikto o tom nevie. No nech sa páči, ja som sa Bolo rozprával. takisto hlasovanie na obecnom zastupiteľstve, jediný bol proti Láco Madej a Tomáš Madej. 20 ľudí neprišlo. No ale nikto to nevedel, nič nevyhlasovali. Ja neviem. Stretnutie, 30 ľudí tam bolo. No stretnutie, ale nebolo to vyhlasované každý deň. Normálne tam bolo stretnutie predtým, ešte Ale nebolo referendum. Ale ja nehovorím o referende. Teraz ste hovorili o referende, nie? O referende, že jedni spravíme referendum, ja hovorím, že počúvajte ušami. Nie pojmy z dojmy si milíte. Ja hovorím o referende, že jedni tak sa to dá zrušiť. Ja hovorím, že prečo sme nerobili stretnutie s občanmi. To je niečo iné ako referendum. Preto sme nerobili, lebo na tých stretnutiach, kde aj spravili, prišli ľudia len proti, nie tí za. Prišlo 20 ľudí a ja na základe 20 ľudí. Počkaj, podstatné, kto je... Jedine, čo je spravodlivé, moment, dohovorím. Jedine, čo je spravodlivé, dá sa referendum a tam, keď bude teda referende sa odhodniť, tak tým pádom dedina mala právo sa vyjadriť, aj možnosť, nech sa páči. Tí poslanci vedia, že teda to treba zrušiť. Ale hovorím, príklad z Dvorán, Indiani nerobili niekde ešte, myslím, Dvoránok spravil, lebo ten už dodatočne sa k nám pripájal, tak teda, že spraví, že čo ľudia na to, že prišlo 20-30 ľudí, väčšinou že len tí proti a schválili to aj tak. No. Tak len to som chcel na margo toho povedať. Nech sa páči, pán. No ja sa chcem opýtať, teda, ak sa obávate toho, že by bolo neúspešné referendum... Ja sa neobávam ničoho. Nechajte ma dohovoriť. Hej, že by sa vynaložili prostriedky v obci, tak my vám to zjednodušíme. My už vyzbieravame podpisy občanov, ktorí sú proti výstave veterných elektrární a chceme počuť, že teda keby sme nazbierali nadpolovičnú väčšinu všetkých oprávnených voličov, či teda odstúpite od tejto zmluvy, či alebo aspoň dáte hlasovať poslancom. No, teraz som vám to hovoril, zase nepočúvajú. Vy, keď ste sem prišli, mali ste byť pripravení, čo hovorí petičný zákon, na to, aby mohlo byť pravoplatné referendum vyhlásené, vyhlasuje ho obecné zastupiteľstvo, nie ja. Dočkajte, netreba nadpolovičná väčšina občanov, stačí vám 30%. Presne vám poviem, koľko to je v Kamanovej, je to 149 podpisov pravoplatných, musíte mať, obyvateľov obce Kamanova, potom obecné zastupiteľstvo na základe toho vyhlási referendum, a keď bude referendum úspešné, tak sa to môže zrušiť. Ale ja hovorím, že mimo referenda, že by sa nerobil... Mimo referenda nie. Prečo ma píšate? Ja som povedal o referendu, aby ľudia rozhodli, nie my. No však ľudia rozhodnú, sa podpíšu proti. Nie, to nerozhodli. To nerozhodli. Referendum je referendum. My musíme nás argumentovať aj tej firme, že tuto bolo referendum, nie nejaké podpisy. A v referendu, kde sa rozhodlo, že ľudia sú proti tomu. To má inú záväznosť referendum ako nejaká petícia. Pán starosta, ale to referendum treba dať v čase, keď sú pracujúci ľudia už doma. Nie o druhej, o tretej, o 6. večer si nájdete čas, aby občania, ktorí pracujú... A vy sa počúvate, čo trepete? Počúvam sa. Referendum bez sobotu, aké voľby. Nech sa páči. No, tam nebude oné dobe na 2 hodiny. Normálne bez celý referendum je aké voľby. Nech sa páči. No, tak teda. Toto je úroveň. Úroveň zastupiteľstva. Presne tak. A ešte k ženám. Jak sa tu chováte k ženám? Čo je, nadávam? Nie, ale sa hrubo správate. Ale prečo mi rozpráva, že ho mandát tedy? Však jasné, že ho dáme sobotu, keď ja A prečo je táto schôdza o 15. keď 3/4 obyvateľov je v práci? Lebo tak vyhovuje pán Čo? Prečo? Mandát sa vás neviem pýtať, kedy má byť schôdza. Čo vás znamená? Vy ste nás starosta. Ale neviem sa... Vy sa máte postaviť za nás, za obyvateľov. O tretej je normálny čas, kedy bývajú schôdze. Za obyvateľov sa máte postaviť. Ale za všetkých, nie len za vás. Áno, verím tomu, že keby je schôdza o 17. tak tu máte narvané. Áno. Tak sa staráte o obyvateľov. Nechme ihrisko na prázdniny neviete spraviť. Ja sa spýtam, kto je... Všetko, áno. Kto je obecne za... Jeden človek spraví všetko hlavný. Prečo je to nutné komplikovať referendum? Preto je to nutné komplikovať. Tak sme mali v rukách padný argument, že bolo referendum a referendum tam budete sa celkom pozerať do očí, ktorým to bude robiť.
Áno, presne tak. Pôjdete, A to, spravili ste referendum a on sa to odsúhlasí a keď takto nebude môcť spávať vo svojom dome, prídete mu pozrieť do očí a poviete mu, alebo mu vy preplatíte tú nehnuteľnosť za tie úspory, čo tam dal. A to je férové? A čo je férové? A ako ste informovali o ľudí? Tak ako na to zavesilo sa to na tabulu a to bolo všetko? A potom sa to potichučky schválilo a ľudia boli prekvapení, ako u nás v období. Tak nech sa páči, a potom to odvoláme praxi, referendum ľudia. Takto pracujete pre ľudí. Takto. Keby ste to vyhlásili v rozhlase a povedali ľuďom, bude sa prejednávať vážna vec, ktorá sa vás dotýka. Dotýka sa vášho zdravia. Dotýka sa cien vašich nehnuteľností, vašich majetkov, vašich úspor. Keby ste to spravili takto a dali by ste to dopredu vedieť. No, a prejednať. Ale nie, vy to počkajte. a potom referendum. Ste si povedal svoje, dobre. Ja vám hovorím, predtým som vám hovoril príklad, že kde to aj spravili, prišlo 20 ľudí. Ale tak nikto to takto nevyhlasoval v obciach, nikto. no. To len sa strane nepraví. Tak ako ste referendum nepotreboval podpisu tej zmluvy, ale uzneslo sa obecné zastupiteľstvo k tomu, aby ste mali kompetenciu podpísať, tak sa obecné zastupiteľstvo môže uznieť k tomu, že zruší to uznesenie, ktoré vám poverilo s týmto celé zmluvy. Tuto odhlasuje a je to vybavené. Teraz môžu mať občania návrh, poslanci môžu odhlasovať. To není potrebné, aby bolo referendum. Referendum má vaču. No to je jedno, je to legislatívny priechodný návrh, že keď občania dajú návrh a poslanci ho odhlasujú, tak je to. Ale však áno. A takisto budeme postupovať v spolupráci všetky obce, nie len my. Lebo deje sa toto vo všetkých obciach teda. Ale riešite iba Berlínci svoju. nepodpísali. Berlínci nikto neoslovil, lebo oni nemajú hore kataster. Je to na hranici, oni tam majú nejakých 300 metrov. Berlínsky starosta nepodpísal. Nie, nepodpísal, ich ani nikto neoslovil. A Jelšovský nepodpísal. Prosím, ale koľko je vlastne podpísaných teraz momentálne? Koľko je to? 233. 230 ľudí. Môžete to doniesť, ale nie sem na obecný úrad, zaregistruje sa to do pošty, opočíta sa to, pozrú sa mená a vyhlási sa referendum, že to nie je problém. My nechceme referendum. Nepotrebujete referendum. Presne tak. Ľudia musia rozhodnúť celé Kamanové, nie len vy. Však nadpolovičná väčšina obce. Ja sa nemôžem vedieť, že kto je za a kto je proti. Prečo by som ja... Stačí dať návrh ako občania a poslancov. Alebo referendum o odvolaní Musia sa starostu. vyjadriť všetci občania a na to je jediné... Áno, aj to môžeme Prečo by sa spraviť. nemuseli? Áno, môžeme. Prečo by sa nemuseli? Lebo stačí, keď to poslanci zrušia. Kto to podpísal, stačí, keď to zrušia. Ale musíme dať možno aj tým, čo sú za? Peťo, ale nebolo referendum. Ja to čo, len tí, čo sú proti? Koľko máme podpisov už? Koľko je podpisov? A koľko je obyvateľov? To povedal, že stačí, že už máme 230, to je viacej, Peťo. Už to je viacej. Nadpolovičná väčšina voličov je proti. Sa budete strapniť. Lebo referendum, keď sa podpisovala zmluva, sa tí občania nevyjadrili. Nebolo treba. Presne. Nebolo, ale keď sa má zrušiť zmluvu, tak zrazu bude referendum. Opačne si to mal Veru urobiť. Najprv referendum. Za podpísanie zmluvy ste mal spraviť referendum. Mali poslanci navrhnúť, čo ja som mal robiť? No čo vy ste mal robiť? Vy ste v tom nevinne, pravda. Rozumný starosta pre takýmto niečím dá dotazník do domácnosti, aby sa ľudia vyjadrili. A vždycky, keď to tak urobí, tak sa vyjadria, že to nechcú v dedine. Asi preto ste ten dotazník nedával. To mi vychádza. A teraz, asi preto ste nedával dotazník do domácnosti, aby to nevyšlo záporne, vo váš neprospech. Tak prečo ste ho potom nedal? Tak vyšlo to na povrch rok potom. Robilo sa to v iných... To, že to nerobili tieto dediny, o to Polčák onikril. Ale nie, dotazník hovorím, že informovať dopredu občanov, či to chcú alebo nechcú. V iných dedinách na Slovensku to tak robili starostovia. Keby som to vedel, že bude z toho taký, tak by sme boli dali dotazník. Tak viete, môžete si to prehodnotiť, môžete si nájsť informácie z obidvoch strán. Čo z toho bude, že bude z toho... Čo sme boli múdri? Ale takto idete do takejto veľkej investície a neporadíte... To nie je naša investícia. No nevadí, ale idete ovplyvniť takto životy ľudí a nedáte im ani vedieť, ani možnosť vyjadriť sa.
povinný dať petíciu. Zavisili sme na stránku za internet, zverejnili sme to. A máte aj rozhlas, mohli ste aj zvolať zhromaždenie, veď to je veľký zásah do života. Ja som hovoril, že ako to dopadlo v obci, kde zvolali zhromaždenie. Ale ja nehovorím o referende, len zhromaždenie informácií. O zhromaždení. Hovoril som vám, že v obci, kde zvolali zhromaždenie, prišlo 30 ľudí a zrovna tých, čo boli proti. Môžem povedať, vy ako starosta si mal zvolať, príde, počkaj, nechaj ma dohovoriť, príde investor, príde do našej obce, jedná sa tu takto. Ty nevidíš dopredu, že či tam príde 10 ľudí, 20 ľudí, ty si to mal zvolať, stretnúte s občanmi, príde sem investor, ponúka toto, ľudia, vyjadrite sa. Ale nie, že keď teraz ľudia, to vážne? To my to máme mať? My to toto máme mať? Však to nám nikto nehovoril, starosta, poslanci nie. Nikto im to nepovedal, tak sa to robilo vždy od nás bez nás. Ale jak ste informovali? Jak ste informovali? Jak bolo to informované? Informované to bolo jednoducho, takže sa to dalo. Bolo to na stránke. Ale nedostatočné to je. Kto chodí na stránku z týchto ľudí? Povedzte, zdvihnite ruku, kto chodí? Alebo na obecnú stránku, alebo na obecnú tabuľu. Kto chodí? Povedzte. A to je nie, počkajte. A to je dostatočná informácia pre vás občanov. Ale tu, že sa, počúvajte, dneska, že sa tu idú dôchodci kúpať, to je vyhlasované. Že ide, to je vyhlasované. Že tu prepáč, dohovorím. Prepáč, dohovorím. Jednoducho, keď sa prídu, dajme tomu korence predávať, to je vyhlasované. Ale takáto podstatná vec na obci vôbec není vyhlasovaná. Koľko razy, počkajte. Koľko razy sa tu povedalo, prosím vás, dávali sme tu, tuším Kochan, poslanec dával jednoducho, môžeme vyhlasovať, dával bod návrh, teda už som rozprostený, dával jednoducho, že či môže sa, keď bude tu obecné zastupiteľstvo, či sa môže vyhlasovať. Tak, áno, jednoducho aj starosta povedal, to mi neutajíš, vieš, to nie, my máme zásada, ešte raz, či môžeme vyhlasovať v rozhlase, áno. Ty si povedal sám, vieš čo, Vlado, to není dobré, lebo Janka by chodila dole schodami, my nemáme ani takú kapacitu, máme tu... Áno, môžeš. Ale ty môžeš aj v kultúraku, ty môžeš aj, keď príde veľa ľudí, tak ty máš právo spraviť zastupiteľstvo aj na ihrisku, keď príde 1000 ľudí. Je tak, alebo není tak? No tak čo, ale nie... Aj tomuto, keby ste boli povedali, že chcete tomuto zastupiteľstvo... Môžem argumentovať ešte jednu vec, počkajte, počkajte, ja vám volá, čo poviem. Viete, jak ma informuje starosta? Od začiatku volebného obdobia? Že kedy bude obecné zastupiteľstvo? Mailom. Mailom ma príde mi a potom mi zavolá. Počkaj, a potom mi zavolá. Ale potom mi zavolá. Počkaj, ešte raz. Neverím tomu, že to funguje takto u ostatných, lebo v prvom rade starosta sa musí, budeš mu na dovolenke? Sonia, budeš na dovolenke? Vlado, nebudeš? Neverím tomu. Mne vždy príde mail, a zavolá mi jednoducho, kedy je obecné zastupiteľstvo. 5 dní mi to príde. 5 dní mi príde. 6 dní. Nie, 5 dní. Rátaj dobre, odsúhlasi. Pozri si rokovací poriadok. 5 dní. A ešte aj z víkendov. Pozor. Dobre, že to je jedno. Počkaj, odsúhlasili ste si to? Počkaj, nechytaj ma za slova. Ale odsúhlasili ste si to? Počkaj, nechytaj ma za slova. Tu ide o tú pointu. Že ja jednoducho neviem, takisto máme voľaky. Keď budeme mať zasadnutie, máme plán zasadnutie? Máme, robí si to sám. Braňo, máme to schválené v zasadacom poriadku, že 5 dní je minimum, čo musím informovať. Dodržujem to. Pýtam sa ťa teraz ja. Dodržujem to? 5. A vieš, koľko bolo predtým? Predtým 3 dní boli. No vidíš. A to kto podal? Však dobre. Kto to podal? Dodržujem to? Kto to podal? Ty si dal, že ak to bolo 5 dní. No vidíš. Dodržujem to? A kto povie, či to dodržujem? Či neposielam? No tak a čo chceš radšej? Nechápeš ma? Ide o to, že keď ti aj niečo príde, tak tí ľudia sa takisto nevedeli pripraviť na zastupiteľstvo. Ja len hovorím. A ty si, počkaj, ja som sa dozvedel pred možno 3-4 dňami, že nejakú petíciu spisujete. Takže si o tom vedel? Aj letáky chodili po dedine? Ale nevedel som, že príjete sem. Však na letáku bola pozvánka. No nevieme o ničom. Ja viem, že chodíte po obci a spisujete petíciu, čo mi ľudia hovorili.
Ale keby som povedal, že chcete prísť, Braňo mal povedať, vieš čo, Peťo? Vieš čo, ale že to je v poriadku, len Braňo mal povedať, vieš čo, Peťo, ľudia chcú prísť na zastupiteľstvo, dávame takéto pozvánky, aby sem prišli, sprav to dole, lebo príde veľa ľudí. Nech sa páči, poďte. On nevedel, koľko príde ľudí. Prečo by on tak mali robiť, že tu my máme podobne, že... Keď sa volá, prečo sa nedá vyhlásiť do rozhlasu? Čo? Rozhlas nehlasil a nič. Kto ste? Lebo to bolo zamietnuté. Počkaj, ale to bolo zamietnuté, Kokan to dával, ale starosta povedal nie, lebo nemáme tu priestor. Nebudeme sa tu hľadať o volovinách. Je to tak. Nebudeme sa tu o volovinách Povedala, Máme zverejnené všetko podľa zákona. Máme to na úradnej tabuli, máme to na webovej stránke. Takže dodržujeme zákon. Dobre. Až teda, ja vás rozumiem, teda, dobre, to je váš názor. Ja vám ho neberem, ani teda nemôžem vám ho brať. Poprosím vás, až máte teda dosť podpisov, doneste ich na obecný úrad, zajtra v úradných hodinách, alebo kedykoľvek. Budeme sa tomu venovať, spočítame to všetko a potom sa s tým obecné zastupiteľstvo bude zaoberať teda buď vyhlásením referenda, alebo potom sa dozviete. Čo vám? Kedy bude do obecné zastupiteľstvo? Presne. Ale obecné zastupiteľstvo sa bude zaoberať, ja nemôžem rozhodnúť, či bude referendum, nebude. Pán starosta. My vieme, že nemusíte mať referendum. Nesúhlasíme s tým. Podajte si návrh, o ktorom budú poslanci hlasovať. Vy nepotrebujete referendum. Áno. A takto to urobte u vás, a takto to ja budem prezentovať aj u nás v období. Ale je, však má, nerozumiem, koľko má dať. Ale podpísaní, nerozumieš ma, sú tu občania podpísaní, koľko máme podpisov? 233. Tak, to je dobré, no. Ale ešte aby nevznikal dojem, že koľko ľudí prišlo z Kamenného, polovica je tu cudzích, no. Ale však nevyháňame nikoho. To sú tiež dotknuté obce. Ja som to ale nie sú naši občania. To nevadí, lebo vaše turbíny ovplyvňa životy aj nás. Podľa tých... Ale ja vám to neberiem, ja vám to hovorím, vám No, takže my sme tu oprávnení. My sme tu oprávnení ovplyvniť to aj naše životy. Občania sú v robote momentálne, preto tu nie sú. Bolo by tu o mnoho viac ľudí. Ale ja vám chcem jednu vec navrhnúť. Skôr ako si dáte ošetriť tú zmluvu a zaplatíte zbytočne právne služby ďalšie, tak sa spýtajte obyvateľov, či to vôbec chcú, kým začnete vôbec ďalšie kroky Nebudeme ďalší krok bude, to môžeme až potom preverovať. Ďalší krok bude to, že sa donesiete petíciu. To nie je petícia, to je výzva na odstúpenie od zmluvy. Ja hovorím, že doneste si petíciu s petičným výborom, so všetkým preštudujte si petičný zákon, doneste si 30% a budeme sa s tým zaoberať, či obecné zastupiteľstvo vyhlási referendum, nevyhlási, to ja nevyhlasujem. Takže vám nestačí to, že 233 obyvateľov už teraz je proti. Ale ja vám hovorím, že obecné zastupiteľstvo to musí stačiť, alebo nestačí, nie mne. Podajme návrh, že sa teda ide. Dobre, takže ide to mimo vás, takže my si podáme návrh a obecné zastupiteľstvo na základe podpisov bude rozhodovať. Nech sa páči. Dobre. Vymenujem 10 obcí, kde to prebehlo takouto výzvou. Väčšina voličov podpísala výzvu, podala to obecnému zastupiteľstvu, obecné zastupiteľstvo odhlasovalo zrušenie. Ak nemali zmluvu ešte, tak odstúpili od toho vlastne predtým. Ak mali, tak potom, teraz v Drahovciach tam už majú aj EU. Teraz pred týždňom... Čo je ja povedal? Čo vyplynulo? Podali na ministerstvo životného prostredia aj vo fáze posudzovania, ale tieto podpisy tam mali 1200, niekoľko zase na polovičnú väčšinu a obecné zastupiteľstvo pomeru 7, jeden sa zdržal, jeden bol proti, teda za tie parky a 7 bol proti, to odhlasovalo, že vlastne to referendum, určite viete, že má tam nadpolovičnú väčšinu občanov a keď si predstavíme ľudí starých, ktorí sú úplne mimo invalidov, ktorí sú ocestovaní, všeličo iné, že proste je to vždy také, že a keď neprídu tí, ktorí sú za tie parky, tak tá polovica sa tam nezúčastní proste, ale pritom väčšina je proti. A keď potrebujete vedieť návod ako na to, tak sa spýtajte v Urbinciach, tam to mali tiež podpísané a teraz to zrušili. Koncom júna. Pani, ja viem ako na to. No tak potom... Ale nevyšľávajte mne, ja neruším, vôbec sa zastupiteľstvo musí rušiť. Dobre. Ja vám hovorím, že ja vám neviem. Keď to nesiete, takéto tak obecné zastupiteľstvo môže, ale keď to nesiete podpísané 30%,
petíciu na konanie referenda, tak musí obecné zastupiteľstvo vyhlásiť referendum. Ale my sa teraz nebavíme o referende. Ale nepotrebujete referendum. V Urminciach nemali referendum, aj takto zrušilo obecné zastupiteľstvo. Pretože počúvali vlastných ľudí. Prečo vy nechcete počúvať vlastných občanov? Nadpolovičnú väčšinu ľudí už vám podpísali, že to nechcú. Vy nepotrebujete referendum. Všetci bývate v Kamanovej a schvaľujete toto proti ľuďom. Idete proti záujmu občanov. Ľudia vás tu volili, aby ste hájili naše záujmy. A vy tu s tou silou mocou nejaké referendum a furt len proti ľuďom. Tu máte kamarátov, susedov. Referendum nie je nikdy úspešné. Na toto, aby ste išli proti ľuďom. A je. Ale je. Niečo proti ľuďom. Podajte to, Podajte to, my vám to neodsúhlasíme, že? ale ja som povedal, že nie, však obecné zastupiteľstvo musí. Ale však to tak všetko robíte proti. Ale obecné zastupiteľstvo s tým bez zaoberať, nie ja. Podajte Podajte to teda takto, keď to bolo petícia za konanie referenda, musia odsúhlasiť. Jaké referendum? Dá sa to bez toho Zistíme čo a v podstate, jak sa bude postupovať vo vedľajších obciach, aby sme sa nejako skoordinovali, lebo však je to všade. No preto... Všade sa to zruší, nebojte sa. A niečo môže potom vyplývať, že sme to všetko zastavili my a povedia, že no, nás to vás stálo, čo nám zaplatíte, viete, to sa bojím. To tam nie je. To tam nemáte zmluv. Však sa opýtajte v Urmincach. V Urmincach sa opýtajte, či mali za to Vy nemali následky. s nami, vy nemali To podpísanú. nevadí. Vy nemali podpísanú. Takže my máme podpísanú, či to je také jednoduché zrušiť, viete, bez referenda. Dobre, už to je podpísané, teraz sa bavíme o to, že... A nedali ste ľuďom vedieť. Ja čo som ja podpísal bez referenda zase? Tú zmluvu o spolupráci. Ale na základe odsúhlasenia obecného zastupiteľstva, ja nemôžem sám podpísať. Ale bolo povedané, že druhá väčšina obyvateľstva je za. A vďaka, však nikto to Ja som nevedel. povedal také volačo. Ty nie, tam to bolo povedané, vy ste tam... Ale to som ja nepovedal. No, ale Ja si som to nepovedal ani podpísal. za, ani proti. No, ale si to podpísal. Ale vidíte, že tu je väčšina občanov Kamanovej a všetci sú proti tomu. Dá sa to aj dneska? Čo? Návrhom Počkaj. návrh uznesenia na zrušenie pôvodného uznesenia, ktoré povolalo starostu podpisu zmluvy a potom postúpiť na základe podpisov, ktoré tu sú proste ako úplne toto dá sa zdokumentovať, predložiť, spočítať, proste celé vybavené, keď sú uznačené schopné sa Keď tu budeme všetci, Braňo, my si zvoláme zastupiteľstvo aj k týmto vecám a dáme tam aj toto. Počkaj, ale sme označenia sú traja. Ináč by tu nebolo zastupiteľstvo, keby ste neboli označenia schopné, tak by sa to tu Toto nekonalo. je veľká zmluva, totiž to na niektoré... Počúvajte, na niektoré právne úkony musí byť trojpätinová väčšina. Aj keď to síce... Ja vám poviem takto, ale takto vám poviem, nech sú tu všetci poslanci. Aby nebolo, že... Nie, aby nech sú... A čo je, akože, aký problém, aby to bolo o týždeň buď odsúhlasené, alebo neodsúhlasené, to je aký problém? Keď to dáte večer na Všetci tu boli, keď sa to schvaľovalo, všetci tu budú, keď sa to bude... Dajte to na večer na 6. Ale to není vaša Ale koľko tu má byť. Ale že vy ste tu povedali svoje. Už je raz ide. Ale nepočuli to vaši dvaja poslanci, takže... Čo? To, čo sme tu hovorili. Povedali ste, že my sme si to ale naši dvaja poslanci to nepovedali. Tak nech si najvyššie zastupiteľstvo je Dobre, tak urobíme ešte jednu schôdzu čisto len kvôli tomuto na budúci. Musíme. Nemusíme. Poslanec zároveň uznesenia, ktoré sa schváli o hotovo. To bolo koľko? Musíme na postupiť aj tú zmluvu. Dobre, to je čo povedia oni. Ja nemám čas. Braňo, poslanci tu budú. Či to sú? Braňo. Dobre, ja zase navrhujem, aby tam boli všetci poslanci, spraví sa dole v kultúráku na budúci týždeň, môže sa dať na 6.
príde kto chce a tam, aby tam boli všetci poslanci. Jak tu všetci boli prihlasovaní a nech sa to... Ja nezastávam ani jednu stranu, ani druhú, aby ste ma rozumeli. Ale návrh na zrušenie tej zmluvy môžete dať dneska. A na budúce budete všetci hlasovať. Nemusia hlasovať všetci, môžu hlasovať teraz. Sú uznášené. A ešte majú aj 3/5 teraz, takže môžu kľudne hlasovať. Čo to nechce? Na čo to chcete? Dobre, keď oni chcú, ja môžem dať hlasovať, keď to chcú zrušiť, ale nemôžem brániť. Ešte by som povedal pána všetky negatívne veci, aby si to poslanci uvedomili, čo by sme chceli to nebolo. Presne tak. Aby to nebolo teda. Aby týždeň, aby sme si pozíciovali veci, není sme proti vám aj svetelá, nemôžeme či horúco výhľou všetko šiť. Nie, toto nebolo pod nátlakom. Áno, presne tak. Keď kričíte všetky strany, to je to pod nátlakom. No, je to tak. Takže normálne pôjde na budúci týždeň, sa stretníme teda všetci poslanci. Viete čo, ale tak nebudeme už robiť veľké, vieme, aj poslanci vedia, o čom je reč. Ľudia nás nechajte a oni nech si... Žiadne také. Nie, to by si tam Nie, my tak chceme byť pri tom. Môžem? Áno. Spravíme veľké, nie jedno, ja som za, spravíme veľké teda. No, že ak to nebolo pod nátlakom. Nie, to není nátlak toto. Ale toto je názor občanov, to není nátlak. Máte nadpolovičnú väčšinu podpisov, čo ešte chcete? Ešte raz. Dobre, že keď sme schvaľovali tú zmluvu, kto tu bol? Áno, ale kto tu ešte bol? Boli tu občania? Vyjadrili sa občania? Zastupuješ občanov, Soni? Kto tu bol? Nič, bol tu len pán Kiš. A my sme počuli len jednu stranu, tie výhody, ale tie nevýhody sme nie. Teraz sme počuli od pána Mačovského tie nevýhody. Samozrejme, chápeš ma? A teraz zrazu my sme tiež mali, prečo sme sem nezavolali niekoho, čo povie aj výhody a nevýhody? Prečo sme len spravili zase jednu stranu? Toto mi zodpovedz ako poslankyňa. No to, je tu jeden, ale prečo sme si... Počkajte. To nebol nátlak. Nebola atmosféra, že by sa ulákalo alebo ulákalo. To má na mysli. Ale akože jeden cez druhého, že sú ľudia okolo ľudí. Toto, čo sú také veci, že zruší sa, nezruší sa, vtedy toto je naťahovanie času. Pokiaľ sú tu občania dali tú výzvu, sú tam podpísaní koľko? Nie, to nie je. Môžeme dneska dať zrušenie uznesenia, rozumieš ma, vybavená vec? Sme naša neschopní, sme, rozumieš ma? A že dvaja poslanci tu neboli, tak neboli, no tak a čo? A čo teraz? No nie. To nie je nikde napísané, že jednoducho, keď volá ktorý poslanec chýba, alebo týždeň počkáme, spravíme dole ešte jedno veľké zastupiteľstvo, nech príde kto chce. Národná rada je kedy uznášaná schopná? No. Sú všetci? Ja nehovorím o tom, ale tu sme piati a sú tu traja, takže to je veľké odrečenie. To má tú istú logiku. Ale nie jedno, pre mňa zahlasujte, keď dám hlasovať, ale ja nemôžem zabraniť vám, ja len navrhujem hovoriť. Napríklad poslanci sa rozhodnú, že nebudú. Takže dáme návrh o zrušení toho uznesenia 56, to je lomeno 2024. Je to tak? Skontrolujte to. Dobre, ja to môžem dať na hlasovanie. No, môžeme to dať. Dáme to, Nie, ešte raz. Môžeme to dať dnes, alebo nemôžeme? Môžeme dať hneď pondelok. Môžeme to dať dnes? Pondelok. Môžeme to dať dnes. Keď chcete hlasovať, keď chcete sa držte, to je na vás. Ja dávam hlasovať, teda na základe petície, aký to má názov? A neviem, aký to má názov, lebo som nič nevidel, ešte mi nikto nedal nič do ruky. Dajte tie podpisy. Čiže sa ukáže poslanci, akí sú na Kamanovu, alebo ako... Samozrejme, že sú tak, pred voľbami sú tak, voľby, je. A veľké. Jak sa vyjadrí? A teraz by nehovorím, že tomu sa poďakovať. Určite sa Dobre, výzva. Dobre, tak dávam hlasovať teda o bode programu, čo bol doplnený poslancom Branislavom Pekáčom na základe výzvy na okamžité odstúpenie od zmluvy o spolupráci, lenže nemáme to ani skontrolované, no nevadí.
o zmluve o spolupráci. Mali by sme aj tie pozrieť, kto tu je podpísaný. To hádam nebudeme tu teraz študovať. Podľa mňa to je... Ešte sa podpíšu, čo ľudia nevedeli, on nevedel na to. Ale my by sme toto výzvu mali na to preštudovať, že teda koľko je tam, či sú všetci oprávnení. Máte pravdu? Ja som ani volá, čo musíte hlasovať. A teraz neviem, čo je tam. Teoreticky... Poslanec dať návrh na hlasovanie. Nepotrebujete ani CF. Dobre, ale však ja dám, ale aby bolo jasné, keď... No, dobre, tak dávam... Môžete volať Nikto to nepodpisoval spoločný ja keď to bolo 56 len 2024, to uznesenie. Ľudská uznesenie z kontrolou uznesenia. Ja to pozriem aspoň zbežne, aby bolo jasné, že... Číslo uznesenia skontrolovať. Ale sami vidíš, že to bola 56 lomeno 2024. Nie ti poviem. Takže ja mám Thank you.